Dobrý deň, chcel by som vás privítať pri ďalšom videu, kde sme si pre vás pripravili novinku Primalex Extra Matte. Na tejto scéne by sme vám chceli ukázať vlastne výhody tej farby. Keď sa pozriete, tak máme tu dosť denného svetla a to denné svetlo nám vlastne robí tie odlesky. Tá farba je vlastne určená na to, aby tie odlesky nejakým spôsobom neboli viditeľné. Takže ukážeme vám kompletne celý postup, ako postupovať. Ako prvú vec sme si teda pozakrývali podlahu, v našom prípade radiátor, a rozrobíme penetráciu, najlepšie univerzálnu od Primalexu, a stenu napenetrujeme. Super, máme napenetrované, počkáme teda, kým nám to vyschne a budeme pokračovať ďalej. Pred samotným nanášaním farby je dôležité ju poriadne rozmiešať a môžeme ísť aplikovať. Krásno, hotovo. Ideme nanášať druhú vrstvu. Najprv si všetko spravíme so štecom, následne s valčekom. Pri samotnom valcovaní treba dávať pozor na to, aby ste farbu rovnomerne rozotierali. Ja sa sami rozlúčim, ja pôjdem dokončiť túto ďalšiu stenu. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Dovidenia.